Chalani, toto je proste v riti, lebo ak žerieš fast food a cukor, tak krmiš presne tie typy baktérií, čo z teba robia tupého, nasratého a debkáča. Tie sa na tých sračkách množia a vytláčajú všetky dobré. Baktérie, čo milujú cukor, produkujú látky, čo ti zvyšujú chuť na sladké, doslova ti programujú mozog, aby chcel viac koláča, aby sa sami nažrali a množili a spravia z teba cukrového feťáka proti tvojej vôli. Ale vláknina zo zeleniny a celozrnných vecí krmi baktérie, čo produkujú mastné kyseliny s krátkym reťazcom. Toto hovno lieči zápal v mozgu a fakt zlepšuje náladu, funguje ako prírodné antidepresívum rovno z kapusty, kurva. Fermentované žrádlo ako kefír, kyslá kapusta a kimči obsahuje živé baktérie, čo sa nasťahujú do čriev a začnú produkovať GABA a serotonín. Je to ako injekcia šťastia, lenže cez hubu. Výskum ukázal, že ľudia, čo žerú veľa fermentovaných vecí, majú menej príznakov úzkosti a debky než tí, čo to nerobia. Doslova si prekvasia svoje sračky na zdroj dobrej nálady. Aj tmavá čokoláda funguje ako žrádlo pre prospešné baktérie, žerú kakao, množia sa a produkujú látky, čo ukľudňujú mozog, takže nezažieraš stres, ale liečiš si debku s chuťou, do piče. Pozri si celé video na YouTube kanáli Spadne Sánka.